our mini CNC machine, which moves in 3 axes, and it's controlled by intervals 350 PM. Život nám ukázal, prečo sme sa v druhom našli. My sme skutoční. Znie mi len tvoj spev, tak prosím nikam neodíď, keď už nehladíš. Myslím si, že to má medzi nami význam. Myslím si, tak ako každý môže občas myslieť. Spomínam na to, ako sme sa v druhom našli. We made an application where you just can simply draw a schematic and then send to the PLC. Som bol tvojím jarným vetrom, fúkal by som len s tebou chcem ísť pšeničným údolím, tak vráť mi sny. Myslím si, že to má medzi nami význam. Myslím si, tak ako každý môže občas myslieť. Spomínam na to, ako sme sa v druhom našli. Tak vráť mi mier. Tak príď, príď už sem. Tak príď, vráť mi mier. Tak príď, príď už sem. Nerieš to, príď, vráť mi mier. Veď vieš to, myslím si, že to má medzi nami význam. Myslím si, tak ako každý môže občas myslieť. Spomínam na to, ako sme sa v druhom našli. This is a program which is saved in PLC memory and then it's keeping communication between mini CNC and PLC.